Tento mestský Nissan Pulsar je celkom fajn autičko. Hlavne keď to je v automate s parkovacou kamerou, je to celé bezkľúčový systém. Také menšie, kompaktné, ale čo som ostala úplne prekvapená, tak to je veľkosť kufra v tomto aute, pretože iné bežné hatchbacky do mesta nemajú takýto kufor, takto využiteľný kufor. Toto leto v podstate ani neviem, kedy konečne bude počasie na to, aby sme sa mohli ísť okúpať. Čiže môžem si dovoliť mať tu veci, ktoré potrebujem, povedzme, že na každý deň. Zároveň, keď sa konečne pošťastí, neprší, je slnko a teplo, tak tu môžem mať pripravené veci na kúpanie, a to vrátanie paddleboardu, ktorý zabere takisto veľa miesta. A niekedy úplne nechápem, že kam to všetko do tohoto kufra zmestím. Je široký, je hlboký, je úplne super prístupný na malé mestské auto, je to pecka.